pred zápasom Izrael-Trujel Eriksen. Tak ako som spomínal, očakával som veľa gólov, že padne v tomto zápase, keďže matematika hovorila jasne a úplne povedané, že to viac, tak ako to dopadlo. Finále Slovensko-Bulharsko finále bude ambície a šance Slovákov na to zvíťaziť. Keď som videl ten prvý zápas, tak tiež na národný dôvodný zápas, ktorý sme zvažovala a to na to zvíťaziť. Keď som videl ten prvý zápas, tak tiež na národný dôvodný zápas, ktorý sme zvažovala a finále zápas je úplne iný, trošku viac taktickejší a bude to o pár gólov, ale necháme to prekvapiť a budem veriť, že naši víťazia a vyhrajú vlastne ten celý turnaj a šťastie. Izrael zdolal súboj, ktorý bol dôležitý najmä pre Českú republiku. Sú teda 4-2, to veľké prekvapenie pre tento turnaj, si teda od 13. hodiny zmeria si rodný súperovi toho istého mena. No a ja ďakujem ľuďom sa potom, že tu s nami bol a sledoval tento zápas. Ďakujem pekne a prajem pekný zvyšok dňa a ďakujem. Veľa kolega Marek Žolnaj sa už na vás teší v súboju do 3. miesta a vo finále bude vás prevádzať aj súbojom Slovenska proti Bulharsku. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a